je niečo iné, pretože tá koordinácia všetkých riadení musí byť oveľa vyššia ako pri lietaní na lietadle alebo s krídlami, Po Igorovi Sikorskom, ktorý emigroval do Spojených štátov amerických, ide o rodáka z Kyjeva. No aj to, je to celkom fajn, podľa mňa aj také príznačné, že my často hovoríme napríklad našim športovcom, futbalistom, že Sokolíci a tak ďalej. No toto je čierny jastrab, to sa tiež k nám hodí, nie? A ktorý za tento film popisuje udalosti do somalského Mogadiša, kde naozaj sa pomocou jedného z motorov, ktorý sa pokúšali evakuovať. Ale to je len dôkazom o tom, že jednoducho tento vrtuľník je veľmi, veľmi rozšírený. Veľmi všestranne použiteľný. Anglické slovo versatile, podpory pozemných bojových jednotiek až po radioelektronický boj. Tých možností a podvesov tam môže byť takmer nevyčerpateľné množstvo. Ak máme niečo vypichnúť, tak dva špeciálne upravené Black Hawky sa 1. mája 2011 zúčastnili aj operácie Neptune Spear, v rámci ktorej bol aj zabitý Usama bin Laden. I takže dá. Takže boli to Rangers of Delta Force. Ďakujem, Janko, že si to dohľadal, takže Igor Mariňanský to bolo společnou US Army. Hovoríme o Black Hawkoch, ale určite treba povedať aj o pilotoch, ktorí v nich sedia, pretože my sme sa s Janim rozprávali na začiatku, že keď si dáš tých 5-6 rokov dozadu, keď v podstate ešte boli v priekach tieto Black Hawky u nás, tak vždy len to bol nejaký výlet do vzduchu, nejaké zvládovanie, ďakujeme pekne a teraz vidíš úplne iné manévre, ktoré s tým dokážu robiť. A ja sa teším, že každý rok to môžeme spomínať a každý to budeme spomínať, to je jednoducho fantastická pilotáž, pozrite sa pomaly, fantastická pilotáž a definitívne úžasné spojenie. Dobrá vycvičeného pilota a perfektného stroja. Áno, a keď sme pri tom, tak naozaj lietanie s vrtuľníkom je teda úplne niečo iné, pretože tá koordinácia všetkých riadení musí byť oveľa vyššia ako pri lietaní na lietadle alebo s krídlami, ktoré nerotujú. A to visenie a manévre súvisiace práve s vysením na mieste. Ak by ste chceli vedieť, čo sa stane, ak vrtuľník napríklad má nejakú poruchu, zasiahne ho niečo a tak ďalej, znamená to, že je okamžite odsúdený na zánik? Ešte nie. Existuje tzv. Autorotačný režim, ktorým sa skúsený pilot na autorotácie toho svojho hlavného rotoru vie dostať na zem. Samozrejme, že nie je to úplne pád, je to skoro pád, ale dá sa to zvládnuť, dá sa to prežiť. Skúsení piloti jednoducho vedia aj v takejto kritickej situácii zachrániť vrtuľník a samozrejme to najcennejšie, čo na palube je ľudské životy. Videl som na vlastné oči autorotačné pristátie pilota pána Pajla Hausera nedaleko Kráľovia, vy, ktorí to poznáte, za Hubovou, náľavou Bák, napravo dolina smerom na Oravu a na ľavej strane je také, ak idete smerom od Žumberka, je také šupalné ihrisko. Tam po zásahu elektrických drôtov majstrovi podarilo pristáť naozaj učebnicovým spôsobom. Chce to aj strážiť to chladnú hlavu. Majstrovstvo sa získava časom. Chladná hlava samozrejme takisto. Ale hlavne tréningom, samozrejme. Autorotáciu jednoducho trénuje pilot už pri výcviku, v tom základnom výcviku. Musí zvládať aj pristátie pomocou autorotácie, pretože je to jednoducho základná vec, keď príde o jediný motor, ktorý respektíve o motor a o pohon hlavnej vrtule, tak jednoducho s autorotáciou musí vedieť pilot pristáť. Ak sa rozprávame o autorotácii, samozrejme, že to je jeden zo štandardných stavebných kameňov výcviku aj pilotov plachtárov, hej, kde takisto to lietadlo vlastne dostaneme do nulovej, respektíve ľahko zápornej rýchlosti, aby sa dostalo do pádu a tak zvládne to lietadlo. Neviem, už ste to počuli, už sme to hovorili dokonca aj niekoľko rokov predtým, že každý rok sa na to tešíme a ja ešte raz počiarkujem, že veľmi radi to budeme hovoriť aj ďalej.
pozreli na tie najnebezpečnejšie, najťažšie, najzložitejšie operácie, či už Delta Force, alebo amerických Rangers, zelených baretov, alebo špeciálne Navy Seals, tak v 99% účinkoval aj tento vrtuľník. Prešov je samozrejme mnohoročná tradícia vrtuľníkových útvarov. Lietalo sa tam na osmičkách, na 17-kách, samozrejme na 24-kách rôznych verzií, na bojových vrtuľníkoch. Dostať jednotky do konkrétnej zóny. V mnohých amerických filmoch o Vietname, a že ich nebolo málo, účinkovali vrtuľníky prezývané Huey, ale tak presne Bell UH-1 Irokez, charakteristický tvar. Konštrukcia, ktorá dodnes samozrejme slúži v rôznych podobách vo vojenskej alebo civilnej aviácii. Úklon na poďakovanie aj na severnú stranu letiska. Mávame, tlieskame, piloti to vidia, hoci nepočujú samozrejme, ale vidia. Tak takýmto spôsobom im vzdávame hold a poďakovanie za to. Lepšie nepočujúci ako nevidí.